Čaute. Takže tuto pre vás testujeme náš olympijský kruh. Ako vidíte, jeden olympijský kruh, pretože si myslíme, že skúšať dva je úplne zbytočné, keďže je to lepšie jednotlivo skúšať. Toto je testovací kruh, je to tzv. Nepodarok, čiže aj keby sa zničil, úplne nám to nevadí, pravdepodobne má aj nižšiu pevnosť, pretože teraz sa nepodaril, ale vám ponúkame tieto dokonalé predajné kusy kruhov. Už sú samozrejme nalakované, tento ešte nenalakovaný. Máme tu naložených 140 kg, 2 25 kg kotúče a 6 15 kg kotúčov. Čiže 140 kg. Mám v pláne sa tam zavesiť ešte ja, či ma to teda udrží, hej. Takže ja vážim 93 kg, čo budeme mať dokopy 233 kg. Tak, čakujte. Takže vydržalo to, no. Takže pevnosť jedného kruhu je otestovaných, ako vidíte, 233 kg. Nie je v tom žiadny trik. Pasy sú regulérne zaviazané obrúčovým spôsobom, čiže čím viac sa zaťažíte, tým viac sa ešte ten spoj zatiahne, čiže nie je šanca, že by sa to rozpojilo. Pasy sú vyrobené bezpečne a súdržne. Takže nech sa páči, nakupujte, volajte, píšte. To je tu pre vás.